Väčšina mačiek miluje škrabanie vo vertikálnom smere, najmä na tele a miestach s veľkými pórmi. Tieto vankúše na pohovku, škrabadlá a filtre sú odolné a pri škrabaní nepúšťajú srsť. Na rozdiel od papierových škrabadiel nepúšťajú srsť. Nie je potrebné žiadne samostatné čistenie, stačí ich utrieť. Každý majiteľ mačky vie, že mačky milujú škrabanie vo vertikálnom smere. Hoci je plstený materiál mäkký a môže zanechať škrabance, nepúšťa sa a pevne prilne k dverám a stenám. Tieto nálepky bez zvyškov sú dostupné v mnohých roztomilých dizajnoch a po odstránení nezanechávajú žiadne zvyšky. Uspokojuje potrebu mojej mačky škrabať sa a konečne prestala hrízť moju pohovku. Vyskúšajte to teraz. Jednoducho si to nalepte na dvere. Je to esteticky príjemné a zároveň úsporné.